Deň. v Michalovciach bol uh, Roman Ladoš sdielať uh, slovo, lebo som počul, že to malo dobrú odozvu, keď hovoril na mládeži uh, a uh, on sdielal slovo v Michalovciach a Uh, uh, inšpiroval ma teda, aby som, aby som sa povenoval téme, ktorú otvoril, začal hovoriť o Jozefovi, takže pokračujeme o Jozefovi, uh, to znamená, niektorí počuli na mládeži, boli ste vypočuť aj v Michalovciach a budeme pokračovať aj teraz. Uh, takže uh, uh, napichol si určitý prameň a ideme v tom pokračovať, takže môžete si kľudne otvoriť tam Božie Slovo, alebo ešte predtým, než pôjdeme... Um, hovoriť o Jozefovi, ešte prečítam jednu vec, písma. Najprv môžete otvoriť list Židom, 10. kapitolu. Od 35. Alebo kľudne aj 32. Hej. A poťahom aj o Jozefovi potom. Budeme rozmýšľať nad týmto. Rozpomente sa na predošlé dni, v ktorých ste boli osvietení a prestali ste mnoho bojov a utrpenia. Pozri sa, toto už je zaujímavé, len keď čítáš, že človek je osvietený, to znamená skrze kazané božie slovo, vyučované božie slovo, človek príjme rému, príde svetlo do jeho života, uvedomí si určité skutočnosti, uvedomí si určité veci a uh, pozri sa, diabol sa hneď snaží to slovo vykoreniť tým, že zautočí takým spôsobom, aby v človeku spochybnil toto slovo. Základná diablová taktika je spochybňovať Božie slovo, priniesť pochybnosti o Božom slove a Viete aj to podobenstvo, keď sme už pri farmárčení, pri sebe žatve, to podobenstvo, že farmár išiel, rozsievač zasial semeno Božieho slova a boli takí ľudia, ktorí Uh, uh, ktorých semeno Božieho slova bolo zasiate na okraj srdca, to znamená, nezakorenilo sa, nepustilo hlboký koreň, povedali ľudia, haleluja, slava pánovi, fú, nie, boli takí, čo ani neporozumeli, hej. To bola prvá pôda. Uh, čo nepochopili to slovo, nerozumeli mu, lebo pôda ich srdca bola ubita utlačená. Hovorí, hej. Bo, potom hovorí, boli takí, že boli chvíľkoví, že prijali slovo Božie, zakorenilo sa v nich, ale koreň bol e, slabý, hej, e, vyšlo slnko a spalilo ich. Hej. A potom boli takí, že vyrastlo trne, a to sú rôzne rozkoše života, starosti sveta, a to trne udusilo. A potom hovorí, že sú takí, ktoré do dobrej pôdy bolo zasiate a to slovo prinieslo úrodu. A teraz len rozmýšľaj, že... Uh, vidíš, že keď je semeno zasiaté, aj naozaj zasiaté, začne zapúšťať koreň, uh, vyjde slnko, príde palava dňa, hej. Uh, a buď sa to semeno ešte, že zapustí hlbší koreň a vydrží, alebo vyschne, alebo to spolu trnie, sa snaží to semeno udusiť. Hej? Čiže to, že bol človek osvietený, že pochopil Božie slovo, to je ešte len začiatok požehnania, začiatok úspechu. Diabol všetko robí preto, aby zadusil v tebe Božie slovo, zadusil ten sen, ktorý dá Boh do teba. Čiže on tu hovorí, rozpomente sa na predošle dni, v ktorých ste boli osvietení. A prestali ste mnoho bojov, mnoho utrpenia. A hovorí, raz hanobení, raz sužovaní ste boli, svetu divadlom ste boli, inokedy ste spolucitili s tými, ktorých stihlo to isté. Veď ste spolutrpeli s väzňami a ochotne ste znášali, keď vás olupovali o majetok, lebo ste vedeli, že vy máte lepší, trvanlivý. A potom hovorí, a k tomuto som sa chcel dostať. Nestrácajte teda dôveru alebo smelú dôveru, hovoria niektoré preklady, lebo ju čaká veľká odmena. Musíte byť vytrvalí, aby ste vyplnili vôľu Božiu a tak dosiahli zaslúbenie. Čo je dôležité, aby človek dosiahol zaslúbenie? Viera, smelá dôvera v Bože zaslúbenia, ale aj vytrvalosť. Vytrvalosť je určitá zložka viery, lebo aj to semeno, hej, proste tí ľudia, niektorí nevytrvali, hej, boli len chvíľkoví, bolo semeno zasiate, ale nevytrvali, boli len chvíľkoví. Ale hovorí, treba vám vytrvalosť, aby ste dosiahli zaslúbenie. Hej. Bez vytrvalosti človek mnohokrát môže uveriť, môže prijať do svojho srdca semeno slova, môže povedať amen, môže sa z toho tešiť, ale e, môže byť x veci, Hej, môže prísť výsmech, prenasledovanie, protichodné situácie rôzne. Inými slovami, diabol urobí všetko preto, aby ťa spochybnil o Božom slove, aby ťa vykyval z viery. A preto písmo hovorí, že to je boj viery a že bojuj dobrý boj viery. A pokiaľ človek toto nepochopí, potom sa diví, prečo je toľko bojov, prečo je toľko strádania. Proste to nie je ten výťazný život, ktorý máme zaslúbený, nie je, že... Takýto, hej, že pohoda, klidek, tabáček, uh, bože, zaslúbenia na teba proste prídu, hej. Uh, uh, ešte nie sme v nebi. Ale zaslúbenia môžeme dosiahnuť skrze vieru, skrze trpezlivosť, skrze vytrvalosť, skrze boj viery. A musíte byť vytrvali, aby ste vyplnili božiu vôľu a tak dosiahli zaslúbenie. Lebo ešte malička príde ten, ktorý má prísť a nebude meškať. Hej. Uh, niekedy je maličko, aby človek sa dostal do prielomu, čo sa týka prebudenia, žatvy duši, rastu zboru, v podnikaní, v, v, v uzdravovaní, v čomkoľvek. A hovorí ešte maličko a príde ten, ktorý ma a nebude meškať. Môj spravodlivý bude žiť z viery. Ak sa však z Babelo utiahol, moja duša nebude mať v ňom zalúbenie. No my nie sme z Babelci, aby sme zahynuli, my sme tí, ktorí veria, aby sme si zachránili životy, aby sme si zachránili duše. Amen. Povedz, nebudem sa uťahovať. budem bojovať dobrý boj viery. Vytrvám a skrze vytrvalosť, skrze vytrvalosť viery, získam zaslúbenie. Tak. Tri veci, o ktorých budeme dnes hovoriť. Sen od Boha, alebo slovo od Boha. Vytrvalosť skrze trpezlivosť, alebo vytrvalosť skrze utrpenie. Uh, prekonanie minulosti, alebo odpustenie. A asi to sú také tri zložky, ktoré uvidíme na Jozefovi. Takže ideme teraz v kontexte toho, čo sme prečítali k príbehu Jozefa čiže Genesis koľko to je 39 myslím tak začína to v 37 Halleluja. Takže je zaujímavé, keď som si to doma pozeral, že maloktorý človek v Biblii toľko je mu venovaný ako Jozefovi. Je to zaujímavé. Hej. Je tam veľa kapitol, je tam veľa textu, čo sa týka Jozefa. O maloktorom božom mužovi v starej zmluve je toľko textu, hej. A samozrejme, no povieš, Možišovi je to napríklad strašne veľa a tak ďalej. Ale dobre, poďme, poďme vypichnúť niektoré veci. Uh, lebo samozrejme, keby sme to všetko chceli sa všetkému venovať, je to strašne veľa, ale vypichnem len veci, ktoré uh, verím, že chce zvýrazniť pre nás Duch Svetý. Uh, začína to, keď bol Jozef 17 ročný, ešte ako chlapec pasol ovce so svojimi bratmi, so synmi Bilhy, Zilpy, ktoré boli ženami jeho otca. Uh, Jozef donášal otcovi zlé správy o nich, Izrael však mal radšej Jozefa ako všetkých ostatných svojich synov, lebo bol synom jeho staroby a dal mu zhotoviť aj dlhé rúcho s rukavmi. Uh, myslím, že Rohaček má že pestrofarebné? Pestrich farieb. Keď bratia videli, že ho otec má radšej ako ostatných bratov, znenavideli ho a nezmohli sa ani na vlúdnu reč s ním. No. Uh, raz mal Jozef sen a keď ho vyrozprával svojim bratom, ešte viac ho znenavideli. Hovorili mu, počúvajte, čo sa mi snívalo. Počúvajte. Viazali sme snopy na poli, tu sa môj snop postavil a ostal stať. Vaše snopy ho však obstali a kláňali sa môjmu snopu. Na tomu bratia povedali... Vary, chceš byť kráľom nad nami, alebo chceš panovať nad nami? A znenavideli ho ešte viac pre jeho sny a pre jeho reči. Potom sa mu sníval iný sen. Vyrozprával ho svojim bratom a hovoril, hľa, snívalo sa mi zase. Sonko, mesiac a jedenáct čviesť sa mi klaňalo. Vyrozprával to svojmu otcovi, už aj otcovi vyrozprával, bo už aj otca sa týkal sen, aj svojim bratom, ale otec ho pokarhal a povedal mu, aký sen si to mal. To je zaujímavé, že ťa pokrhajú, že čo sa ti snívalo. Aký sen si to mal. Vari sa ti ja, tvoja matka i tvoji bratia, prídeme klaniať až po zem. Jeho bratia na neho žiarlili, ale otec si toto zapamätal. Dobre, uh, niekoľko vecí tu otvorím. Uh, poprvé, poprvé uh, Boh nečaká, kým budeš mať 30, 40, 50 rokov, aby si ťa mohol použiť. Boh si často používa mladých ľudí a už mladým ľuďom dáva sny. Samozrejme, používa si aj ľudí v strednom veku, starých ľudí, to v dejinách círky vidíme, v Biblii vidíme, ale uh, uh, samozrejme, človek môže prežiť svoj život, ako keby Boha nebolo. Uh, aj človek, ktorý sa obráti k pánovi, je znovu zrodený, môže žiť ako mnohí ostatní ľudia s tým rozdielom, že má v sebe väčší život a posmrtite do neba, ale ani len nespozná Boží plán, ani len nespozná, že Boh má sen s jeho životom. Hej? A teraz môžeme myslieť na osobný sen, lebo Boh ti môže dať v rámci osobného života nejaké sny, nejaké plány, nejaké vízie, nejaké slovo v rámci tvojho biznisu, v rámci tvojej rodiny, v rámci tvojho manželstva, v rámci tvojej služby a taktiež môžeš sa stať súčasťou väčšieho sna, ktorý Boh dáva pre ten Boží ľud, pre ten zbor, pre tú církev, pre to hnutie, ktorého si súčasťou. Hej. Ale dôležité je, že Boh komunikuje skrze človekom skrze sny. A teraz to neznamená, že, že to je taký sen, hej, že teraz, aký sa ti sníva, i keď Boh niekedy nechcem ísť veľmi do tejto témy, proste aj taký sen si môže použiť. Tu chcem len upozorniť, že to nie je tak, že teraz e, ľudia, keď sú bez Boha, tak si vykladajú sny, si kúpia snáre a potom, keď sa obrátia, tak si nejak karizmaticky chcú vykladať sny. E, nie každý sen je od Boha, dokonca poviem, malo ktorý sen je od Boha a keď je sen od Boha, ty neuvažuješ, či je od Boha. Ty sa zobudíš a ty vieš, že to je od Boha a ty vieš, o tým Boh chcel povedať, ale Farel nevedel, budeme čítať, Nebukadnesar nevedel, ale nemali v sebe ducha Božieho. Daniel mal v sebe ducha Božieho, Jozef mal a oni vedeli, čo tie sny znamenajú. Hej. Samozrejme, niekedy museli hľadať Boha, nevedeli to hneď automaticky, ale vedeli, proste keď je sen od Boha, proste ty vieš, že vie, že, že ten... Ale malo kedy Boh jedná s človekom takto. Hej. Skôr dáva také sny v tom zmysle, že dáva videnia, vízie, vnútorné videnia, že zrazu sa kaže Božie slovo, čítaš nejaké svedectvo, niečím prechádza v živote a zrazu Boh dá sen do tvojho vnútra. Hej. Víziu v tom zmysle, nápad, myšlienku, niečo, čo ťa podnetí, chytí. Hej. A mnohokrát si ľudia tieto sny dajú ukradnúť. Hej. A hneď na začiatku Boh chce človeku ukradnúť sen. Hej? Uh, uh, lebo viete, že diabol prišiel, aby krádol, zabíjal, ničil, aby prinašal deštrukciu do života ľudí. A uh, my si myslíme, že, že len to, keď príde choroba do života človeka, že diabol mu kradne zdravie. Keď, keď, ho, keď sa mu niečo zlé stane, že príde o peniaze, že, že diabol ho okradol. Ale uh, pozri, uh, diabol mnohých ľudí okradne ešte predtým, než niečo získajú okradne ich o sen. Keď ich okradne o sen, okradne ich o ich budúcnosť, okradne ich o ich odmeny v nebi, okradne ich o dobrodružný život a ľudia potom žijú svoj malý, šedý, stredoeurópsky alebo náboženský život, žijú ako keby nemali Boha a pritom ty s Bohom môžeš prežiť ten najdobrodružnejší život. Niektorí kresťania sú takí znudení zo svojho kresťanského života a potom po roko kresťanského života povedia, že oni závidia v podstate svojim kolegom v práci a tým, že oni e, idú s ostatnými na pivo, že oni idú do posilovne, že oni robia toto, tamto a že ja žijem takýto život. A kto ti ukázal žiť taký život? Ja tvrdím, že najkrajší život je s Bohom. Okrem iného môžeš aj na pivo, aj do posilovne, môžeš mať aj kamarátov vo svete, ale, ale ty vplýváš a nie hriech vplýva na teba. Amen. E, pozri sa. Dobre, ale nechcem ísť do týchto tém. Ja tvrdím, že ten najkrajší život na Zemi je s Bohom. Hej. Samozrejme, v Nebi nás čaká o mnoho krajší život, o mnoho skutočnejší, reálnejší život, lebo duchovné veci sú o mnoho silnejšie, reálnejšie, ale to je iná téma. Ale to chcem povedať. Mnohé dobré veci, ktoré sa stanú v našom živote, prídu skrze sen, skrze víziu. Hej. Čokoľvek dobre sa stalo na Zemi, najprv bol sen, najprv bola vízia. Hej. Bratia, rajtovci... Pre mňa sú dobrým príkladom, ja si už na nich spomeniem. Uh, viete, to boli tí, čo s lietadlom vyštartovali prvý, no prvý, prežili to. Ešte bol Lilenthal napríklad, on pred nimi lietal, ale on aj no, dosť rýchlo dolietal. Uh, ale čo chcem povedať, oni raz pozorovali vtáky, títo dvaja bratia, a normálne, a to je to, čo hovorím pri počúvaní Božieho slova pri kázaní, pri čítaní Biblie, pri modlitbe, ale niekedy ide životom pri pozorovaní vtákov. Hej? Prišiel na nich sen, že uh, môžeme lietať. Ináč to je sláva Božia na človeku, že človek bol stvorený na slávu Božiu, že človek nedostal od Boha krídla, ale dostal schopnosť lietať. Človek nemá plutvy, nemá žiabra, aby sa ponaral, ale dokáže sa potápať. Človek už bol na mesiaci. Hej. Človek dokáže rôzne veci, hej, lebo je stvorený na obraz Boží, vie plánovať, vie si veci predstavovať, vie o veciach snívať, poznám moc slova, poznám mnohé veci, ktoré boli do neho dané ako do človeka. Aj je to smiešne, keď niektorí hovoria, že človek je z opice, že je zviera, že sa vyvinul a tak ďalej. Proste... No dobré, je tu nejaká podoba, hej? U niekoho viac, u niekoho menej, hej? Uh, niekto skôr na orangutana, niekto na gorilu, ale... <súr> <súr> uh, môžeš si pohľadať opičky, hej, nejaké, ale pozri sa. Keď sa pozrieš, proste naozaj človek vo svojej podstate je na Boží obraz, čo znamená, Boh stvoril svet tým, že sníval, tým, že vypovedal slova a ty môžeš stvoriť svoj svet svojimi slovami a snom, ktorý Boh dá do tvojho vnútra. A teraz oni začali snívať, že, že, že človek môže lietať. A uh, videli tých vtákov a normálne, vidíš, Boh cez ten sen vdychol do nich vieru, túžbu vzlietnúť a oni sa takto ochytili ako buldo kosti a pff, budeme lietať. A teraz, náboženskí ľudia, to je zaujímavé, že náboženskí ľudia, ktorí chodili do cirkvi a do takej tradičnej formálnej, im povedali, to je hriešna myšlienka, keby Boh chcel, aby človek lietal, dal by mu krídla, veď to je z diabla, hej, povedali im nejaký biskup vtedy známy, ktorého poznali, vidíš, náboženskí ľudia, náboženskí ľudia, prvý začnú stavať prekážky, keď príde nejaký sen od Boha. Hej, toto si prekvapený, nie si prekvapený, lebo Ježiš mal najväčší problém s náboženskými ľuďmi však, aj každé prebudenie. E, ale teraz chápem, že nehovorím len snoh, proste, ktoré sa týkajú církvy napríklad, ale celkovo Boh rozvíja život človeka cez rôzne sny, rôzne vízie, ktoré vklada do jeho srdca. A nie všetko, čo si človek namyslí, je dobré aj od Boha. Samozrejme, človek môže mať aj zlé sny a aj zlé sny vie naplniť na základe tých princípov, hej? Uh, napríklad diabol hneď na začiatku, to som vôbec nechcel hovoriť, ale je to zaujímavé, ako ma tam to berie teraz. sa, Je zaujímavé, ako na začiatku diabol, keď uh, chcel zlakať Adama a Evu, tak urobil to tiež skrze silu sna, skrze silu videnia, nie že sna, že sa im niečo snívalo, ale skrze sen, ktorý vznikol skrze slovo. A on uh, začal pokúšať Evu, Adama a hovorí im, že... že Keby ste jedli z toho stromu, budete ako Boh. Budete, že, že, že Boh pred vami niečo tají. Boh, boh proste, on to najlepšie si necháva pre seba. Úplne, úplne uh, uh, očernili Boha, spochybnili slova, ktoré im dal Boh a, a dali im sen, že keď zješ z toho jablka, budeš ako Boh. A oni pritom boli ako Bohovia, a boli stvorení na Boží obraz, mohli vláduť na zemi hej, ako bohovia poviem s malým B, ale samozrejme pod Božou vládou, ale diabol samozrejme ich chcel zničiť, chcel priniesť deštrukciu do ich života, chcel ich oklamať, slúbil im, vždy, čo ti slúbi diabol, nikdy ti nesplní. Začneš brať drogy, wow, aké to bude. Začneš smilniť, cudzoložiť, wow, vieš, o čo prichádzaš, keď to nerobíš? Vieš, o čo prichádzaš? Wow, vieš, vieš, aké to, vieš, aký to je zrušujúci život? Aha, áno. Môžeš si vygoogliť syfilis, a tak ďalej. Ľudia potom zomierajú, proste, alebo sú, sú zničené životy, manželstva, rodiny. Dobre, ale to im diabol nepovie, on im iné veci slubuje. A povedal, budete ako bohovia. A teraz sa mi napísané, že, že keď žena videla, že keď žena videla, že normálne to nadchlo aj srdce, už vidím, že to nebude krátke kazanie, keď žena videla že strom je dobrý na zmúdrenie, zobrala a jedla. Žena zrazu videla. Ona nemala sen, ona mala videnie a to videnie zrazu ju ohúrilo, naplnilo úžasom a ona zrazu začala ísť za tým snom. Keď máš sen, začne to energizovať tvoj život. Vízie, sny, ciele začnú energizovať život človeka a už ten sen, už je prvý krok k naplneniu toho sna. Ten sen energizuje človeka, zacieluje ho, uchváti jeho v srdce a už keď je sen, už je len krok k jeho naplneniu. Ak je to Boží sen, diabol ti chce ukradnúť sen. Alebo chce ti dať svoj sen. Ale diablové sny, ktoré ti dá, vždy vedú, vždy nakoniec vedú do deštrukcie. A teraz diablové sny aj cez krásne zážitky a zaujímavé zážitky, a dobrodružné zážitky, ale vedú do deštrukcie a do podsvetia. Božie sny, aj keď cez utrpenie a cez ťažké chvíle, ako budeme vidieť, ale nakoniec vedú do požehnania, do povýšenia a do, nebe, do neba. To je veľký rozdiel. Čiže tento sen, skrze tento sen, srdce Evy bolo inšpirované, posilnené a s radosťou išli do veci, o ktorých by ešte včera povedali, že nie. Hej. Uh, dávaj pozor, zo so všemožnou vdelosťou chráň svoje srdce, lebo z neho pramení tvoj život. Nedovol diablovi, aby ti nakreslil sen. Aby ti nakreslil sen, aké to bude krásne, keď urobíš toto, keď toto, o čo všetko prichádzaš. Nedovol diablovi, aby ti dal svoje sny. Lebo keď zase je semienko v tvare sna, to sa začne rozvíjať. Semienko začne raz, zakorení sa, chytí svoj život a už to ťažšie potom vykoreníš, lebo sen ťa chytí za srdce. Hneď na začiatku. Rastlina, ktorú dnes sa delote z nich, je vykorenená, hovorí Božie slovo. Amen. Takže ak je v tebe nejaký nebezpečný sen, ak vieš, že je v tebe pokušenie, ťah od diabla, sen, ktorý nakreslil diabol a možno už si začal pracovať na uskutočení toho sna, čím skôr to vykoreň, to znič v mene Ježiš, pokanie, zanechaj to, a ideme za pánom. Na druhú stranu, chráň so všemožnou bdelosťou Božie sny. Je to tak vzácne, keď ti dá Boh sen, keď ti dá rému, keď ti dá slovo a ty vieš, ako sa máš chýbať. Nemusíš si vymyslieť Izmaela, nejaký svoj sen, niečo vymyslieť. Ne, neboj sa. Pán nebude meškať. Hej? Ešte chvíľu počkaj. On dá v pravý čas. Všetko má svoj čas, všetko má svoje obdobie, hovorí Biblia. Príde sen od Boha. A to môžu byť ako pekné sny, môžu sa týkať rodiny, môžu sa týkať mnohokrát, človek nevie, ako má rozvíjať rodinu, čo môže dobre pre rodinu robiť, pre podnikanie, ale príde myšlienka od Boha, sen od Boha, príde energia do toho. Samozrejme, diabol ti to chce zobrať. A dnes budeme hovoriť o tom, ako nedovoliť diablovi, lebo Jozef nedovolil, aby mu, boh, aby mu diabol zobral sen, hoci prechádzal a budeme vidieť, ako mu diabol chcel zobrať sen, ale on ten sen podržal aj cez ťažké chvíle a získal to požehnanie, ktoré mal Boh pre ňoho. A nielen získal požehnanie, ale sám sa stal požehnaním pre mnohých ďalších ľudí. Takže uh, raz mal Jozef sen, čítame v 5. verši. A ako som povedal, nemusíš byť, nemusí byť 20 rokov, 30 rokov, 40 rokov, aby si začal slúžiť Bohu. Sú 15-roční, 17-roční ľudia, ktorí slúžia Bohu. 20 roční, 25 roční. Mnohí kazatelia, mnohí prebudenskí kazatelia, evangelisti, pastori začali úplne v mladom veku. A teraz nemusíš byť ani kazateľom, evangelistom. Si človek, matka v domácnosti, právnik, lekár, ja neviem, uh, robíš v nejakej práci, ale môžeš slúžiť pánovi. Pán dal sen do církvy, pán dal jeden veľký sen do života každého človeka a to je sen. Uh, to je misia, s ktorou on prišiel, to je sen, ktorý má Ježiš, že množstvo mužov a žien bude spasených, bude zachránených a budú v nebi a budú vytrhnutí z pazurov diabla. My sme na tej najkrajšej záchrannej misii a Boh má úžasný sen. A my môžeme snívať tento sen. A potom sú sny, ktoré ti Boh dá ohľadom rodiny, Boh má dobrý život pre teba. Aby budoval dobrý život, dá ti časom nejaké sny, ktoré si budeš naplňať, ale ktoré sú vždy v súlade s tým božím snom. Takže či budeme rozmýšľať o tomto božom sne, že aký sen? Vieš, pánové slovo, keď kažeme, vyučujeme, spôsobuje to sen v našom živote. Ľudia v cirkvách, keď počúvajú božie slovo, zrazu príde sen do ich života, ako kažú Hej? Zrazu počúvajú niekoho kázať a zrazu pochopia, že oni sú povolaní klas ruky na nemocných a zrazu sa vidíš, ja si presne pamätám deň, keď prvýkrát to na mňa prišlo, že sa zrazu otvorili moje oči a som videl seba samého v nejakom auditoriu veľkom, plnom ľudí a ľudia boli uzdravovaní, ľudia vstali z vozíkov a odtedy dal sen Boh do môjho srdca. Odtedy som videl veľa rôznych, kde tu uzdravení, ale ešte sa nenaplnil ten sen. Hej? Uh, uh, proste my snívame sen o tom, ako si nás Boh použije. Hej. Uh, uh, vieš, a, a tie sny ešte sa zväčšujú a narastajú. Keď začneš byť verný v malom, Boh ti dá viac. Ja si pamätám, keď som začínal službu Bohu, ja som sníval, keď som sa obrátil, bol som pokrstený Duchom Svetým, čítal som tie rôzne knihy z prebudení. Že a, a Boh, hneď keď som sa obrátil, ma povolal. Som vedel, že ma povolal kázať evangelium, zakladať zbory. A som si hovoril, že fú, ako som čítal tie knihy, že niekedy bude možno pasilom nejakého 50 stočelného zboru, že to bude fú to... To som videl ako taký vrchol, také naplnenie, hej, že to bude sila, keď to, čo čítam v tých knihách, to sa stane. Ale potom hovorím, Boh časom rozširuje tie veci. Hej. E, potom ti zrazu ukáže, že potom ma Boh povolal na východ, hej, e, lebo povedal Jeruzalem, Samaria, Judsko až do posledných končin zeme. Hej. A proste sú momenty, ako som začal snívať. A, a napríklad, aký je náš spoločný sen? Náš spoločný sen je, že v každom meste na východnom Slovensku získame kľúčových ľudí, na ktorých sa bude viec budovať církev. Hej? E, ja neviem, či za 5 rokov, či za 10 rokov, či za 15 rokov, či to všetko stihneme v mojej generácii, zrejme áno ale v každom meste na východnom Slovensku bude zbor plného evanielia, ktorý bude zasahovať celý región, dediny okolo. Bude obrovské prebudenie tisíce, desať ľudí, budú spasení, mnohí budú uzdravení, budú sa diať zázraky. To, čo čítame v skutkoch apoštolov, čo sa dialo za prebudenia, tu bude. To je sen. To je nádherný sen. Nie je krajší sen, ako že ľudia budú spasení skrze teba, skrze mňa, skrze církev. Čiže máš svoj, svoj sen. Možno niekto má sen, Boh mu ukázal, že budeš podnikať a skrze také a také podnikanie proste uh, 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 ťa pozdvihnem. Hej, do niekoho dá Boh sen. Teda do každého chce dať cen, že budeš klasť ruky na nemocných, a oni sa uzdravia. A, a, ľuďom to zrazu, keď Boh prehovorí, prípada neuskutočniteľné. Ja budem kazať evanielium cez o mňa? Alebo že zlomi sa moc chudoby a budeš požehnaný a budeš požehnaný a budeš prosperovať a nevieš to ani predstaviť. Hej? To je jedno, že to nemusíš. Proste začni na základe Božieho slova o tých veciach snívať, premyšľať. Duch Svety sa do toho zapojí a ako tí bratia Rajtovci, hej, som povedal tak. Boh im dal sen, Hneď na Boženskú deň povedali, to nie je od Boha, lietať. Hej. Potom e, mali nejaké pokusy, pokusili sa o to. E, prvé pokusy zlyhali. E, čítal som raz celý príbeh o nich, hej, ako to vzdali a znova sa pokusili. A potom, keď Lilental zomrel, úplne to nechali, si povedali, to je nebezpečné. Ale znova a znova sa nejak posilnili, až nakoniec vieme, že proste zlietli aj Uh, pristáli a znova zlietli, ale toto sa začalo vylepšovať. A toto by sme mohli povoriť o všetkom. Hej? Uh, mnohé veci, ktoré sú dnes bežné, hej? tieto rôzne vecičky, čo máme, telefóny, ja neviem čo všetko, smartovné, všelijaké vecičky, tak niekto to na mal najprv vo svojej predstavivosti, v myšlienke, v sne. Všetky veci, ktoré človek používa, najprv vznikli v sne, v predstave a až tak boli zrealizované fyzicky. Všetko, čo Boh chce robiť cez človeka, dá mu sen a tak to dosiahne fyzicky. Aj diabol tak robí, že dá do človeka zlý sen, demonický sen a dosiahne ho cez človeka, človek to vykoná fyzicky. Hej. Takže sen. Prvá vec, o ktorom hovoríme, je sen. Jozef bol síce mladý, 17 ročný a dostal sen od Boha. Snívaj sny so Svetým duchom. Nech Duch Svetý vie, nakresliť na tabulu tvojho srdca nádherné sny a nedovol diablovi, aby diabol kresil svoje sny. Lebo sen má obrovskú silu energizovať človeka. Niekto sníva o hriechu, niekto sníva o zlých veciach a čím viac o tom sníva, tým viac sa to smotňuje, tým viac proste na tým premyšľa, tým viac to vyslovuje, to semeno sa zakoreňuje v ňom a tie veci sa posilňujú v ňom. Všetky zlé veci sa tak, proste aj, aj dobré veci. Hej? Zlé veci vykoreň, dobré veci posilni. Spolupracuj so Svetým duchom. Nedovol diablovi, aby ti ukradol sen, bodka. Jozef dostal sen. A vidíš, bratia začali žiarliť. Bratia mu začali závidieť a tu už začali prvé prekažky. Hej. To je smutné, že bratia, že tí najbližší začali zavidieť, začali žiarliť. Tí, ktorí ho mali podporiť, tí, ktorí ho mali posilniť, ako závisť je jedna veľká negatívna sila. Hej. Uh, potrebuješ prekonať ľudskú závisť. Ale to už je dobre, keď niekto závidí. Takú knihu som videl v knihu Pectve, že aj to, aby ti niekto závidel, si musíš zaslúžiť. Že závisť si musíš zaslúžiť. To, to už je pekné, keď ti je čo závidieť. <laughs> to už je prejav, že nejaké požehnanie na tvojom živote, že si niečo dosiahol, keď ti už závidia, aké na teba žiarlia. Ale neprajem ti to, ani asi ja neprajem. A čo ti chcem povedať? Vôbec ty nebuď človekom, ktorý závidí. Prečo Abel zabil? Kain zabil Abela. Lebo žiaril na ňo. Závidel mu, že Boh prijal jeho obeď a, jeho obeď nie. Ale my vieme, prečo to tak bolo. Hej? Lebo on neprinesol on nekonal bohoslužbu podľa Božieho poriadku, Neprinesol krvavú obeď. Hej? Ale svoj voľnú bohoslužbu. Aj dnes mnohí ľudia robia svoj voľnú, napríklad modlárskú bohoslužbu, hej? a toto Boh nevie prijať. Na to nevie prísť Božia sláva. Ľudia sa čudujú, prečo v tradičných cirkvách, tam, tam, tam nie je Božia sláva. No keď je tam modlárstvo, hej, uctievanie Márie, svoch a neviem čo všetko, tak na to nemôže prísť Božia sláva. Hej. Lebo to je niečo, čo Boh nenávidí a do 3. a 4. pokolenia dokonca prichádza kliatba tam, kde ľudia používajú na uctievanie Boha modly. Ale to, tam do tých vecí nechcem ísť. Jak som sa tam dostal? Kain zabila Bela Pre žiarlivosť, lebo žiarlil. Prečo náboženskí ľudia, farizeji, prenasledovali Ježiša? Lebo žiarlili, lebo závideli, že ľud išiel za ním, že ho počúvali, že Božia moc s ním bola. Prečo Saul prenasledoval Davida? Lebo žiarlil, lebo závidel. Lebo Boh bol s ním. Je to krásne, že Boh je s tebou, je to krásne, že Boh ťa požehnáva. Izák, nie? Závideli mu, tak tie studne mu zakopávali. Hej? Ak chceš byť úspešný človek, ak chceš prosperovať, ak chceš vyťaziť, ak chceš byť požehnaním pre mnohých ľudí, čím viac ťa Boh pozdvihne, aby si mal čo väčší zásah a čím si súčasťou úspešnejšej služby, tým viac bude závisti, žiarlivosti, prenasledovania, výsmechu, diabol všetko robí preto, aby zničil službu, aby zničil zbor, aby zničil tvoj život, aby zničil proste všetko pre to urobí. Ale nech urobí svoje najlepšie teda najhoršie, ak ty zostaneš vo viere, vytrvalý, trpezlivý, vždy zvyťazíš nakoniec. Vždy. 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 Aj keď sa to nezdá ako víťazstvo, nakoniec sa to ukáže ako víťazstvo, možno až v nebi sa niektoré veci ukážu ako víťazstvo, ale ľudia si mysleli, keď Ježiš zomíral na kríži, že to bola veľká prehra, ale to bola veľká výhra. Uh, Jozef, budeme čítať, keď bol v cisterne, keď bol na dne, keď bol vo vezení, keď prešiel ťažkými vecami, myslel, že je možno koniec, ale nech prešiel čímkoľvek. Inými slovami, milujúcim Boha všetky veci spolu k dobrému a keď sa nevzdáš, keď budeš dobrý boj viery, ideš ďalej. Boh všetky tie veci použije na dobre. To nie je tak, ako ľudia vo svete hovoria, všetko zlé je dobré, alebo ako to hovoria? Všetko zlé je na niečo dobré. Zlé je zlé, dobré je dobré. Ale milujúcim Boha, tí, ktorí milujú pána, tí, ktorí sa hýbu vo viere, v duchu svetom, tak Boh spolupôsobí, že aj tie zlé veci, zlé veci sú vždy zlé veci. Zlé veci nikdy nie sú dobré veci. Ale aj zlé veci, ktoré sa stanú človeku, aj utrpenie, ktorým prechádza, aj zlé veci negatívne, Boh obráti nakoniec na dobré a na požehnanie. Boh nedá zlé veci, aby ťa vyskúšal a nakoniec to obrátil na dobré. Nie, zlé veci pôsobí diabol. Diabol je zlý, Boh je dobrý. Máme jednoduchú teológiu. My sme jednoduchí ľudia, naše kazanie je veľmi jednoduché. Netreba to komplikovať. Boh je dobrý a len dobrý a absolútne dobrý a diabol je zlý, absolútne zlý a vždy zlý. Keď len toto by sme dneska prijali, tak sme veľa toho pochopili. A preto si musíš dať pozor, s kým vo svojom živote. Koho sny snívaš, koho chleba ješ, koho piesen spievaš. Raz mal Jozef sen, no nepokročili sme veľmi. A vyrozprával správalo svojim bratom a ešte viac ho znenavideli. No. Uh, pozri sa, ak som povedal, keď začne sa človek pozvyhovať, či finančne, či v službe pre pána, uh, proste je požehnanie v jeho živote, diabol irituje ľudí okolo neho a mnoho pokušení príde, ale jedno z pokušení je, že ľudia ti začnú zavidieť. Ak nie si toto ochotný znieť, že ľudia budú žiarliť, závidieť ti a potom kvôli tomu ťa začnú nenávidieť, že si požehnaný človek, nechaj tak požehnania ži šedý, priemerný, európsky, stredoeurópsky, náboženský, postkomunistický životík. No vyber si. A ak chceš veľký život v pánovi, čím väčší život, čím väčšia sláva, čím väčší prielom, tým väčšie prenasledovanie, tým väčší protitlak. Ale čím je väčší protitlak, tým ešte Boh dá väčší tlak požehnania, víťazstva. Ale musíš zostať pevný vo viere. Nikdy sa nevzdaj. Nikdy sa nevzdaj. V 90. rokov si pamätám na ten obrázok, viac ja som vám to hovoril s tou žabou. Hej. Pamätám si, neviem, kto to polepil, plagáty. V autobusových stanicách ja si pamätám, že to bolo. V Mikuláši v Poprade si pamätám. Taký, možno poznáte ten obrázok, taký kultový v niečom, že už bocian má žabu v hrdle, Uh, a tá žaba ešte trčia ruky zo zobáka a drží ho za krk ešte pod ňou a nemôže ju prehltnúť. A tam bol, že never give up, alebo don't give up, alebo niečo také. Že nikdy sa nevzdáva. Uh, ako náhle sa vzdáš, vtedy si prehral. Kým sa nevzdáš, si neprehral. Poboji je, až keď je poboj. Jednoduché. Pokiaľ sa odmietáš zdať, ešte si neprehral. My sme neporaziteľní. Proste... Uh, Neporazíte dokonca, ani keby ťa zabili. Pravdu, raz chceli pochovať, ale na tretí deň im stala z mŕtvych. Mysleli si, že keď upalili Jana Husa, keď začal kazať skutočné evangelium a povedal, že to sú katolické blúdy o odpustkoch, o, o očistci, že to nikde nie je v Biblii, tak, tak ho upalili. Hoci bol katolický profesor, biskup, kniaz. Lebo, lebo si dovolil veriť v Biblii. Hej? E, tak ho upalili a mysleli si, že zvyťazili. Ale on predtým mal sen. On povedal jedno veľké prorodstvo, že dneska povedal, ste dneska upalíte hus, ale o 100 rokov povstane labuť, ktorú nedokážete upaliť. O 100 rokov povstal Luther, ktorý, ktorého už nedokázali zadržať, lebo celé hnutie povstalo prebudeniecké okolo neho reformačné. Dobre, aj keď, aj keď, čo chcem povedať, pravdu nezastaví ani smrť, Bože diel nezastaví ani smrť, ako zvykli povedať prvotnej cirkvi, že, že krv mučeníkov sa stala najväčším prebu semenom prebudenia. Keď človek zomrie vo viere, neprehral. Nielenže ide do neba, ale on naplní svoj osud, aj keď zomrie. Bodka pre pána napríklad. Čiže, ne, ne, nebuďme pesimisticky, poďme do krajších vecí. Nemusíme hneď na to najhoršie myslieť, že, že, ťa, že ťa upália pre pána podobné veci. Vďaka Bohu, nežijeme vo veselom stredoveku. Ja som šťastný, že nežijeme v stredoveku. Niekto hovorí, že žijeme v zlých časoch, že ja čo si to za časy, aj, aj, a, jaj, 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 a to, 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 Ja vám poviem, no, by som ho poslal do stredoveku na chvíľu, trošku na poličko, byť nevoľníkom, trošku španielskú čižmu nech si obuje, nie to pánky od bati, e, trošku inkvizičné tak e, praktiky, hej, keď ho začnú naťahovať a, a no, dobre. Veselý stredovek, hej, by som, ale nie, toto nikomu neprajem, len hovorím, že aké to je trapné. K Jozefovi sa nejak nevieme dostať. Ale sme u Jozefa. Jozef mal sen. Boh mu dal sen a hovoríme o sile sna. Nedovol diablovi, aby ti ukradol sen. Nech sa dotýka čokoľvek. Dal ti Boh nejaký sen? Sníval si o niečom? Trošku ti diabol ukradol sen? Späť ho získaj. Späť ho získaj od diabla. Nedovol, aby ti ho ukradol. To, že on teraz drží ho v rukách a nie ty, neznamená, že nepusti. Ne? Náspäť získaj svoj sen. Nech Boh to v tebe obnoví. Nedovol diablovi, aby zničil tvoj sen. Keď ukradne tvoj sen, okradol ťa ešte predtým. Nie, že začneš prosperovať, potom ťa ukradne o peniaze. Nie, že je veľká služba, sú založené zbory a potom nastane veľké rozdelenie. Ale ani veľké zbory nie sú, keď ukradne sen diabol človeku. Veľké rozdelenie a veľké zbory môžu byť len tam, kde sú veľké zbory. <laughs> No dobre, to je iná téma. Takže... Uh, sen. Jozef mal sen od Boha. Videl, ako jeho snopu sa klaňajú snopy jeho bratov. Videl... Uh, a ten druhý sen. Hej. A, a ľudí to iritovalo okolo neho. A celko ho nemali bratia radi, lebo otec ho mal najradšej. Ja neviem, či to je dobré. Ja napríklad som bol rád a tak som sa snažil vychovať vždy deti, aby všetky moje deti, koľko som ich mal a má, aby vedeli celý ten krdel obidvoje deti, aby vedeli, že Ocko ich má rovnako rád. Proste Ondrejny, Tinka je iná, ale iný prístup k ním mám, ale proste a jasné, a diabol deťom povie niektorým si vyberieš nejaké dieťa, ktoré sa cíti odkopnuté a mu chce nahúckať ho, že rodičia majú tých radi a mňa nemajú radi. Toto je diablo. Ale teraz nechcem hovoriť o duchovnom boji v rodine napríklad, ale uh, dobre, uh, ja si myslím, že rodičia mali mať rovnako radi deti, hej? Uh, ale Poď sa, niekedy to ľudia tak cítia, že ten má radšej toho, ten má radšej toho a pastor má svojich obľúbencov a ten má obľúbencov a toto a toto. Počúvaj ma. Úplne to sú, to sú diablové. A, a keby aj to bola pravda, že otec mal radšej Jozefa, hej, no a čo? To, že má niekto niekoho radšej, to, že niekto je uprednostňovaný, to, že niekto má protekciu, to, že niekto má lepšie konexie, to nemá s tvojim snom nič spoločné. Ty si požehnaný na základe svojej viery, svojho úsilia, svojej práce, svojej vízie, svojho sna, svojej usilovnosti, svojej viery a nech sa vzbúri celé peklo pro tebe, keď dostaneš vo viere, získaš, čo ti Boh chce dať. Amen. To uvidíme aj na Jozefovi. A teraz... Uh, chcel som ťa len pozbudiť. Nebuď blázon, že by si bol žiarlivý, že by si závidel poviem ti jednu vec. Jedna z ciest, ako posilníš úspech a požehnanie vo svojom živote je, že sa začneš radovať z úspechu druhých ľudí, začneš sa učiť od nich, začneš ich pozorovať, hej. Učíš sa od tých, ktorí v niečom úspeli. Ja ako pastor vždy som rád pozoroval úspešné služby, úspešných evangelistov, úspešných pastorov. Chcel som sa poučiť z toho, čo do, do, dosiahli, hej. Proste niekedy Boh pozdvihne nejakého služobníka, pastora, a malocirkevní undergroundoví pastori začnú zúriť, začnú sa báť, že teraz ten človek povstane a všetci kresťania prelejú sa do toho zboru a toto sa stane a tamto sa stane a už sa začnú preverovať ľudské srdcia. No a čo? Aj keby sa preliali tam ľudia, ja aj tak budem zachrovňať ďalšie duše a všetko robím preto, aby som tým ľuďom slúžil. Rozumieš? A keď niekoho Boh pozvihuje, všetko robím preto, aby som sa od neho naučil, aby aj mňa Boh pozvihol. Ale keď som blázon, hlupák, začnem žiarliť, začnem mať strach, začnem ho kritizovať, začnem ísť proti nemu, ale Boh pokorným dáva milosť a sa proti Začneš človeka kritizovať, začneš ho nenávidieť, začneš ísť proti nemu a zrazu Boh stojí proti tebe. No? <todit jót> Takže nie takto, čiže zober do svojho života, nebudem zavideť, nebudem sa žaliť. Keď uvidím úspech, budem pokorný človek, prajem druhým úspech, nezavidím im, nežiarlím, nie som blázon, som múdry človek, poučím sa z ich úspechu. Amen. Alebo prehodnotím svoju silu, svoje povolanie a pridám sa k tomu, v kom je väčšia sila. A začnem s ním spolupracovať. Aj, aj v tom je mudrosť. Alebo Boh ti vloží sen. Nie, toto je tvoja cesta a pôjdeš. A nechá sa poučiť. Proste to je jedno. Ale rozumiete, čo chcem povedať. Hej, tiež sa teš sa, teš sa s ľuďmi, nebuď smutný, keď druhým sa darí. Ďabovca chce, aby... Vieš, to je mentalita chudoby, že jemu sa darí, to je tak, že teraz už on zjedol kúsok pice, on zjedol, on zjedol a už je celá pizza rozchytaná, už na mňa nevznie. V nebi je hojnosť. Boh má požehnanie pre každého človeka. Amen. Všetci môžu prosperovať, všetci môžu založiť veľké zbory, každému sa môže dariť, každý môže žiť šťastný život, to je len taká mentalita v ľuďoch, že keď tomu sa darí, to znamená, ty máš dojem, že na, diabol ti chce nabulikať, že na tvoj úkor. Tí hnusní kapitalisti, tí na môj úkor všetci bohatnú. Ja idem voliť tých politikov, čo sú Janošikovsky. Že... Ak, ako je Janošikovsky? Že bohatým bral a chudobným dával rady. <laughs> no dobre, nejdem do politiky, to je jedno. Politika, pozri sa, uh, ani z ani z nepríde zachrana pre národ. Zachrana v národe je skrze prebudenie. Zachrana pre väčšnosť, pozdihnutie krajiny. Biblia hovorí, že tá krajina je pozdihnutá, kde sú spravodliví. Čím viac je spravodlivých, tým je viac požehnania. Dobre, mal svoj sen, bratia ho nenávideli, musíme to skrátiť. Konec kapitoly je v tom, že jedného dňa poslal skontrolovať bratov a bratia, boli úžasní, dobrí bratia, keď ho videli prichádzať, dozrel čas, nenávisť, pozri, keď človek začne nenávidieť, keď začne zavidieť, aj keď sme spomenuli Kajna, najprv bola závisť, nenávisť a potom prišla vražda. Pre, preto povedal Ježiš, kto nenávidí, už je vrah. Hej. Kto, kto, pestuje v sebe sexuálne fantázie a ešte neprevedol cudzoložstvo, už je cudzoložník. Lebo vieš, teraz sme hovorili o sile vízie. Hej. Už, už, je semienko v ňom. Proste čokoľvek. Vďaka Bohu. E, vďaka Bohu, na čo hovorím? Vďaka Bohu, vďaka Bohu hovorím na to, že, že napríklad mohol si čokoľvek spáchať, Boh ti odpustil. Ďaká Bohu. Dobre, teraz. Uh, bratia sa poradili, že ho čo? Zabijú. No krúto, že ho zabijú. Potom jeden mal taký nápad, myslím, že Ruben, že nezabíme ho, tu ho dajme do cisterny, uh, že predajme ho, a, ale on to len preto povedal, že chcel ho prísť vyslobodiť. No ale oni ho naozaj predali. Prišli tí midianskí kupci, predali ho midianským kupcom. Skrátim to, hej, pre z času. Ale počúvaj, potom prišli 39. kapitoly a čo čítaš? <coughs> Poďme, 39. kapitola. Keď Jozefa odvedli do Egypta, kúpil ho egyptian Potifar, dvoran faraónov, veliteľ telesnej stráže, od Izmaelcov, ktorí ho tam odviedli. Ale hospodin bol s Jozefom, takže mu všetko sa darilo. Býval v dome svojho egyptského pána, jeho pán videl, že hospodin je s ním, čokoľvek robil, hospodin všetko korunoval úspechom v jeho rukách. Haleluja! Tak Jozef našiel priazeň v jeho očiach a slúžil mu, ten ho ustanovil za dozorcu nad svojim domom a do rúk mu zveril všetko, čo mal. Odtedy však, ako ho ustanovil za dozorcu nad svojim domom a nad všetkým, čo mal, hospodin počúvaj, kvôli Jozefovi, požehnal dom egyptianov a hospodinovo požehnanie spočívalo na všetkom, čo mal v dome i na poli. Tak ponechal Jozefovi v rukách všetko, čo mal a popri ňom sa nestaral o nič, iba o chlieb, ktorý jedol. Jozef bol peknej postavy a krásny na pohľad. Poveď, vďaka pánovi, ako ja. <laughs> Uh, krásnej postavy môžeš mať taký zvláštny na to pohľad, ale napríklad biblický pohľad je, to budeme ďalej čítať, ak sa k tomu dostaneme, že bolo sedem uh, uh, ch chudých kráv, a, nie, nie chudých, lebo chudý človek je tiež pekný, uh, vychrtlých kráv a sedem krásnych tučných. <laughs> a sedem tučných klasov bolo. <laughs> Teraz nechcem ubližiť tým, ktorí sú... sú uh, ktorí, ale nie, pekní, všetci sme pekní. Lebo Jozef bol krásny, to, to som asi prehnal teraz. No. To som si len niečil komplexy, keď som bol ešte tučný, ale už nie som veľmi tučný, už len trochu. Uh, už teda nie som až taký krásny, ako som kedysi býval. <laughs> Rozumiete, že robím žarty? Hej, odpustite mi, ktorí ste uh, pod 90 kg. Dobre, čiže, poďme. Hospodin bol s Jozefom, takže Boh korunoval úspechom všetko, čo robil. To je sila abrahamovského požehnania. Toto sa povzbuďme, aby sme povedz, ja som takýto človek. Ja som dedič abrahamovských požehnaní. Čoho sa chytia moje ruky? Všetko, čo robím, Boh korunuje úspechom. Každú prácu mojich rúk. Pán požehna. Amen. Keď človek nepracuje, nevie ho pán požehnať ale keď začneš pracovať v duchovnej práci, začneš podnikať, začneš v práci pracovať, tak ako pozvihol Jozefa, môže pozvihnúť teba. Ľudia si preštajú Kiosakyho a myslia si, že pán môže požehnať len tých, ktorí podnikajú. Hej. Áno, áno. Mnohí ľudia sú im prisunuté krydelka, keby začali podnikať, môže Boh dať im veľký vzrast. A to neznamená, že keď si v klasickom zamestnaní, Boh ťa nemôže požehnať. Hej. Keď si verný, keď robíš to najlepšie, ako hovorí písmo, ako pre pána, si dobrý pracovník, si verný, neohováraš, nerobíš len vtedy, keď ťa šef vidí, hej. Proste uplatňuješ bože princípy v práci, Boh ťa požehná. A keď vidia, že si charakterný, vidia, že pracuješ aj keď ťa šef nevidí, vidia, že keď niekto príde s dobrým nápadom, si to ty, vidia, že prvý do práce prichádzaš, posledný odchádzaš, stále si v dobrej nálade odpúšťaš, hovoria si, nechápeme, je to zaujímavé, chodí sa do tej čudnej sekty, niekedy stále tie blabol Ježišovi, ale musíme povedať, že to je najlepší pracovník, ktorého máme. Tak, by mal mať svedstvo kresťan v práci. A keď niekoho idú povyšiť, hadaj, koho povyšia. A nielen preto, ale proste hospodinovo požehnanie povyšuje. Amen. Uh, všetko, čo mal, sa darilo. No a teraz vieš, teraz príde veľké ticho v cirkvi, lebo každý si predstaví svoj život, svoju prácu, svoje podnikanie, svoje životné šťastie, sny. Mal som ja vôbec nejaké sny? Aké sny? O čom to pastor hovorí? prepočítavaš ako navigáčka, nevychádza ti to nejak, hej. Uh, niekde v politi ukazuješ, že si proste mimo súradníc prepočítavaš ďalej, o čom to hovorí. <sík> Však. No. A teraz, počkaj, teraz ti poviem tajomstvo. Stane sa ti podľa tvojej viery. Najlepšie na tvojej minulosti je, že je tvojou minulosťou. Čo bolo, to bolo. Haleluja. Teraz si novým stvorením je pre tebou nová budúcnosť, je pre tebou nádej. Boh hovorí, ja mám s tebou dobré plány. Budúcnosť a nádej. Plány smerujúce k dobru, k požehnaniu. To je Božie slovo. Amen. Halelúja, povedz, len dobré a milosť bude ma sprovázať po všetkým dní môjho života. Všetko, čo robím, sa podarí. Boh korunuje úspechom moju prácu, moje úsilie. A počúvaj, stane sa ti podľa tvojej viery. Keď človek číta takéto príbehy o Abrahamovi, o Izákovi, o Jozefovi, tak ako aj viera je na uzdravenie z počutia slova, hej, uh, tak uh, normálne počúvaš stále, že Boh chce sa s teba uzdravovať, že Boh uzdravuje dnes. Normálne ľahšie sa modlíš a si uzdravený. Ľahšie sa modlíš za ľudí na ulici po svojom svedectve v Mikuláši sa veľa ľudí začalo, e, začalo v Mikuláši modliť za chorých. Hej? Už sa modlia za každého, proste za koho môžu, za uzdravenie. Proste viac sa o tom trošku povyučovalo, prišlo silné svedectvo a normálne ľudia už si hovoria, no tak už konečne začať, už mám 30 rokov, 40, 50 rokov, kedy začnem? Za chvíľu je tu pán. Hm? Čiže, e, čo chcem povedať? A keď už nebudeš to vyučovanie, nepočuj, aspoň to svedectvo si vy vstup do nadprezenej žatvy. Ale ja ti radím celé vyučovanie si vypočuť. Čím ideš ďalej, tým to je zaujímavejšie a silnejšie. Chceš žať veľa financií? Chceš zožať mnoho duši pre pána? Dvakrát, trikrát. Dobre. Uh, stane sa ti podľa tvojej viery. Sila vyznania viery. Hej? Proste nedaj sa znechutiť svojimi pádmi, svojimi zlyhaniami. Proste Boh proste požehná. Prečo? Lebo Boh bol s ním. Boh bol s ním. Je to jednoduché. Je napísané, že Ježiš išiel, uzdravoval všetkých chorých, ktorých utlačal diabol, lebo Boh bol s ním. To nie je fráza náboženská, my hovoríme, Boh je s nami, halleluja, Pán je stále s nami. No dobre, tomu začne veriť. Keď je Boh s tebou, ľudia budú uzdravení, ľudia budú spasení. Keď je Boh s tebou, Boh bude žehnať pracu tvojich rúk. No to teraz nebol so mnou, bol s tebou, ale si nevedel, čo to znamená, neveril si tomu. Pastor, veril som. No dobre, tak si dobre. Ja viem povzbudiť len tých, ktorí sa chcú povzbudiť. Vieš. E, pastier môže priviesť ovečky na zelenú pastvinu k vodám osviežujúcim, ale nemôže chytiť ovcu za, za vlnu a že nožurstvo, sa, na čo nezerieš? Ovca sprosta. Nie vedie ju k zeleným pastvinám, k vodám ovečka musí svoju papulku vnoriť do vody a začať piť. Neviem, ako pije ovca, viem, ako pije náš pes, nič moc, ale pije, on sa napije, ja mu dám vodu. Ovečku prinesieš na zelené pastiny, ona sa musí napasť. Amen. Že keď budeš taký, no, pán psorál, som, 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 no, tak dobre, no, dobre, no, dobre, ale my kažeme s vierou, s nádejou, že budú ľudia, ktorí sa chytia slova viery, ktorí začnú jednať vo viere. A keď aj by mnohokrát zlyhali, ako bratia Rajtovci, tak znova povstanú. Písmo, že spravodlivý povstane, aj keby sedemkrát padol. A to neznamená, že len padne do hriechu, ale padne v tom, že zlyhá vo veciach. Zlyháš vo vedení Duchom Svätým, zlyháš v udržaní sna, zlyháš vo viere, zlyháš v používaní autority, zlyháš vo veciach, zlyháš v podnikaní, zlyháš tak, zlyháš ako manžel, zlyháš ako otec. Zlyháš sú zlyhania, sú brutálne zlyhania, sú opakované zlyhania, sú banálne zlyhania. Niekto má zlyhaničko a skončil mu šťastný život. To je zaujímavé. Niekto brutálne zlyhal, nevzdá sa ide a nakoniec žije šťastnejší život ako žil dovtedy. Je to zaujímavé, nie? celé to tu, celé to v nastavení a ja ťa pozbudzujem uver tom, lebo Biblia hovorí, že si dedičom Abrahamových požehnaní. Povedz, ja som dedičom Abrahamových požehnaní. Pán požehna všetko, čo sa chytia moje ruky, sa podarí. A toto keď byš veľa rozprávať, nad týmto veľa rozmýšľať a povedz, no ale som otvoril jedno podnikanie a ešte som ho ani len neotvoril a už som bol viac zadlžený ako a toto a tamto. Prestávam tieto negatívne reči. No dobre, no tak kolky, začali podnikať, prestali a to neznamená, že je koniec so životom. Niektorí prežili brutálne veci v živote. Ľudia sú ľudia, ktorí prežili holokaust. To je čo? Predstav si, ako bol ten národ zničený židovsky po holokauste. Aký bol oplutý, zahambený, znivočený. Proste čo bolo na nich po tých 2000 rokoch holokaustu, nie po hitlerovom holokauste, po 2000 rokoch holokaustu a nie 2000, od začiatku. <laughs> Začalo to holokaustom v exode, hej. Môžeš, keď sa narodil. Holokaust národa ešte pred jeho vznikom, by som povedal. Lebo nechcel, aby vznikol národ, aby sa Môžeš narodil. Hm? Aha? Aha? z popola holokaustov a holokaustu posledného hitlerovského, jaký Izrael povstal, jaký štát, jaké sú tam technológie, jaké sú tam inovácie, jaké sú tam tieto proste... Všetky arabské krajiny ich ohrozujú od ich vzniku, bojujú proti ním. Nič. Pekne, ženy so samopalom v ruke, usmejú sa na fotke, brania Izrael, haleluja. Hm? idú, dosahujú úspech, vyťazí alebo pám s nimi. Amen. No dobre. Čítaj si tento príbeh, rozmýšľa nad tým, uver tomu, vyznavaj to nad svojim životom, stane sa ti podľa tvojej viery. Amen. Nemedituj to a tomu sa stalo to a toto sa stalo, a tamto sa stalo. Tu pozeraj, čo sa môže stať. Pozeraj na Krista, pôvodcu autora, dokonavateľa viery. Krásny život je pre teba, nech sa ti čokoľvek stalo. Predstav si, Prečo, ho boh lebo prečo bol požehnaný? Lebo Boh bol s ním. A teraz si predstav, ja zvykem dať vtedy rečnickú otázku. Ako vieme, alebo takto poviem, že prečo bol Boh s ním? A to je jednoduchá teologická a logická odpoveď. Prečo bol Boh s ním? Prečo Boh je s niektorými ľuďmi a s niektorými nie je? Prečo bol Boh s ním? Správne, lebo oni sú s Bohom. Biblia hovorí, približte sa Bohu a Boh sa približí k vám. Amen. Bol človek modlitby, bol človek viery, preto vyučujeme v cirkvi vieru, modlitbu a učíme sa to aj praktizovať. Chceš byť s Bohom? Chceš, aby Boh bol s tebou? Preto potrebuješ byť na každom sromaždení. Ak chceš, aby bol Boh s tebou, tak pozri sa, keď niekto chce úspešne podnikať, potrebuje pozrieť, ako kto úspešne podnikal, ako mu to išlo, začne to študovať, chce byť s ním čo najviac. Keď ty chceš žiť s Bohom, potrebuješ žiť v spoločenstve s ľuďmi, ktorí žijú s Bohom. Keď chceš byť radostný, buď s ľuďmi, ktorí sú radostní. Chceš byť pomazaný, buď s ľuďmi, ktorí sú pomazaní. Keď chceš byť človekom viery, buď s nami ľuďmi viery. Amen. Haleluja. Keď chceš byť najväčší optimista, buď s nami, čo sme najväčší optimisti. Ja sa radím medzi najšťastnejších ľudí na svete lebo blahoslavný šťastný človek, ktorému hospodin nepočíta vinu. Ja som ten, o ktorom Biblia hovorí, že Boh pre našu vieru v Krista ospravedlňuje bezbožného. Ej, halleluja. Jaké to je šťastie, že jeden bezbožný človek je ospravedlnený pre vieru v Krista. Boh mu nepočíta viny. Má občianstvo v nebesiach. To už nie sa žije život. Nie? A vieš, že na každé dielo tvojich rúk? No tak dobre, ostane negatívny, budeš mať negatívny život. Tvoj život, tvoja voľba. Pás, keby by si vedel, čo sa mne stalo. Nejde o to, čo sa ľuďom deje. Ano, a naozaj, za mnohé veci ty nemôžeš, ktoré sa ti stali. Ale naša zodpovednosť je, ako zareagujeme na to, čo sa nám stalo. Či budeš človekom viery, či sa začneš veriť Bohu, alebo či ostaneš v skepse. Dobre, si predstav, čo... Há, pastor mňa tak zranil, ja som si zažil. Čo zažil Jozef? Bratia ho predali. Počúval, ako sa radia, za koľko ho predajú, či ho zabijú, či ho predajú že akú, akú, uh, ako dôkazy, hej, uh, uh, pripravia uh, roztrhana košela, roztrhala ho zver. Vieš, kto to počúval, to trošku pošaha tvoju dušu, nie? To niečo s tebou urobi, Takýchto bratov mať, krásnych, dobrých. A Boh bol s ním, to znamená, on bol s Bohom, vieš čo to znamená pre mňa, že on dokázal im odpustiť. Dokázal, keď ho hodili do tej cisterny predali ho Midiancom a stal sa v podstate otrokom, on neprestal mať nádej. Mal nádej, keď nebola žiadna nádej. Lebo mal Abrahamovskú vieru, Abrahamovi to je to napísané, že mal nádej, keď nebola žiadna nádej. Veril Bohu, aj keď bol úplne na dne. Vytrval vo viere a skrze svoju vytrvalosť zjedil Bože zaslúbenia. A teraz to nebol jedno pád, to nebolo jedno odpustenie, to nebolo jedno pošľapanie. Teraz toto prebehnem rýchlo, čo som chcel celú kazeň kázať že potom, dobre, Boh ho pozdvihol, bol predaný do Egypta, odpustil bratom, obnovil sa v pánovi, posilnil sa v pánovi a Božie požehnanie bolo na ňom. Bol s Bohom, Boh bol s ním, ja ťa pozvúzim dnes, pestuj spoločenstvo s Bohom, zamiluj si spoločenstvo s Bohom. My nemáme naboženskú povinnosť sa modliť, naboženskú povinnosť sebe kapitolku denne prečítať, nemusíš si vôbec čítať Bibliu. Nemusíš sa vôbec modliť. To je nie tvoja náboženská povinnosť. Niekto si to zaratáva. Ja, ja som všetko robil, čo treba. Ja som sa toľko modlil, do círky som chodil, desiatky som dával. A prečo ma Boh nejábe? No vidíš, lebo to je zákonnický štýl myslenia. On to nechce prijať z milosti, ale čo on všetko, koľko sa modlil, koľko desiatkov dal, shromaždenie nevynechal. A potom taký sem tam vynechá, sem tam zhreší viac, než sem tam. A potom učiní pokánie a obnoví sa. A z milosti príjme požehnanie, uzdravenie. A ten pozera, že toto nie. Boh nám nedáva zomzdy, z výkonu, zo spravodlivosti. Boh nám dáva podľa milosti. A viera príjma z milosti. Veď ja vás nepodporujeme, ja nevrávim, že hrešť a potom z milosti príjmite. Proste, keď raz miluješ pána, nebudeš takto rozmýšľať. Ja len hovorím, že stojí to za to milovať pána, stojí to za to žiť s pánom, stojí to, je to poprvé je to krásny život. Aj keby z toho nebolo požehnanie, aj keby z toho nebol úspech, víťazstvo, už len to, že proste on dal svoj život, on nás takto miluje, proste máš takú osobu, ktorá ťa takto miluje, veď ho spoznávať, hoci ho nevieš nahmatať na čas, hej. A Proste už len to, ale keď vieš, že proste, jaký to je úžasný život, chceš ho spoznávať, hej? No, čiže buď silný v modlitbe, spoznávaní v pána, hľadaní Boha. Potom bol bohabojný človek. Tu vidí, že miloval pána. Keď prišla potifarka, zvadzala ho na hriech. Znova, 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 znova povedal, ako ja by som to mohol urobiť môjmu pánovi. On mi len dobre urobil. Zveril mi toto nad všetkým. Hej? A ako by som to mohol ja proti Bohu urobiť, že by som takto kruto srešil? Nie. Nie a ušiel. A Biblia hovorí, utekajte pred smilstvom. Znamená, že čítal prvý list Korintianom 6.18, utekajte pred smilstvom. Niekto povie, to čo je za hrdina viery, mal tam pevne stáť, obstáť, podať po tej farke, chod za mňa Izabel, či sa tam, či e, zavezujem ducha zabel. Niekedy vyťazstvo je v tom, že ujdeš. <laughs> ušiel. ani mi nevral. Ja som človek, ktorý scuzoložil, ktorý zosmilnil. Príjmi odpustenie od Boha, odpust si a ži krásne život, ktorý má Boh pre teba. Choď a nehreš viac. Amen. A niekto sa bude trápiť nad tým a bude premyšľať a bude otrokom svojej minulosti a nikdy nevstúpi do krásnej budúcnosti, ktorú má Boh pred ním. Amen. Musíš sa pokoriť pred Bohom a, musíš, a to je veľmi pokorujúce niekedy. Musíš sa veľmi pokoriť, aby si si dokázal odpustiť. Ako som povedal, ja som to nikdy nechápal. Ja som si vždy hovoril, aké odpust sebe. Však ja som šťastný, neviem, že mi Boh odpustil, tak som šťastný, Boh mi odpustil. Uuu! Kým veľmi ľuďom neublížiš, tak si to takto myslíš. A potom keď ľuďom veľmi ublížiš a ťa to zraní, asi si z toho smutný. A potom ti povedia, no veď Boh ti odpustil. A ty sa chceš trápiť na tým, že ako si druhým ublížil. Alebo možno si taký ešte väčší sebe, že ani druhým si neublížil, len vieš, akú škodu si sebe napáchal. Tak sa v tom motkáš, vrtaš sa. Hej. A, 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 čo? Aká je v tom budúcnosť? Žiadna. Zlá. Uh, boh ti odpustil? Odpustil ti? Pastor, odpustil mi, ako je, že mi odpustil. Je napísané. Amen. A raz a navždy jednou obeťou nás dokonal Odpustil všetky hriechy všetkým ľuďom. Len ľudia sa nechcú pokoriť. Chcú si oni zaslúžiť, chcú to oni dáko. Nie. Boh ti odpustil, ty si odpustí a najlepšie na tvojej minulosti je, že minulosťou urob hrubú čiaru. Ja už som tri urobil. No tak buď smutný, skleslý, tráp sa, tráp sa až natoľko, že stratíš vieru a nakoniec ťa čaká peklo, lebo už ti to hubral taký život. Nie, jasné, že nie. Musíš byť trošku taký nehanebník. V tom slova zmysle, že proste musíš sa rozhodnúť. Bohu sa páči, keď ľudia mu veria. Taký, čo sa strašne snaží žiť bohabojný, spravodlivý život, všetko robí a... a potom sa mu nejaké veci nevydaria a je z toho smutný, trápi sa a neviem čo a tak ďalej. No proste. Alebo, vieš, na prvý pohľad pre ľudí pobožnejší ako ty. A... Ale pochybuje, či mu Boh odpustil, či ho Boh má rád, či bude s ním, keď bude uzdravovať nemocných. A snaží sa, taký dobrý kresťanko je. Ale Bohu sa to nepáči. Bohu sa nevieš zapáčiť svojim modlením, svojim čítaním Biblie, ani svojim posvedcovaním. Fakt. Vieš, ako sa Bohu zapáčiš? Vierou. Že uveríš, že odpustil som ti hriechy. A samozrejme, zapáčiš sa Bohu posvedcovaním, ak je založené na viere. Vieš, to je rozdiel asi chápete, čo chcem povedať? Buď človekom milosti k sebe aj k druhým. Buď človekom viery. Bohu sa páči viera. Niektorí ľudia sú takí spravodliví, takí pobožní, že aj nemajú vieru na to, že... A na tom si zakladajú a preto nemôžu mať vieru, že sa páčia Bohu. A my, čo si nemáme na čom zakladať tak veľmi, spoliehame sa na jeho milosť, spoliehame sa na jeho krv. Samozrejme, ako Boh vidí do našho srdca, vidí, čo ho milujeme, nemilujeme, Rozumieš, že ja nehovorím o tom, že... Ale to náboženské pokrytie je horšie ako keď... Veď poznáte. Pane, ďakujem ti, že nie som ako tento tu, že, vieš, to je... No dobre, toto je dnešná téma, kde by sme sa my všade dostali. Uh, Jozef, Jozef odolal. A potifarka Jezabelka zinscenovala, hej, znasilnenie. Jozef sa dostal do vezenia. A on nezahorkol. Mnoho ľudí by hodilo Bibliu do kuta, on nemal akú, lebo vtedy nebola, hodilo by Bibliu do kuta obrazne a povedal by, kde bol Boh teraz. Kde bol Boh, keď má bratia, hej? No kde bol? S tým som sa vyrovnal, ale toto, že ja som sa rozložil spravodlivý život, to nikto tak nepovie, huba to, ale tak sebe to drmoli. A že toto sa mi stalo, spravodlivý som bol človek, nesrešil som, Tam tá smilnica srešila v rabiej, choď v pokoj, neocudzujem ťa, nehreš viac. Kde je spravodlivosť? Bo čítal Jan akurát, hej, vo vezení. A teraz, že kde je spravodlivosť? A ja som odolal, ja som sa posvetil. A takto som dopadol. A vo vezení. A zase je tam ale čítame, že Boh bol s ním a za chvíľu ho pozdvihol a stal sa bacharom a stal sa šéfom nad bacharmi a všetko vo vezení riadilo. Šéf mu všetko zveril, začal mu dôverovať. Ešte aj vo vezení ho Boh a Božia milosť a Abrahamovské požehnanie pozdvihlo. Amen. Nádhera. Lebo Boh bol s ním, to je tam napísané. Čítaj si ten príbeh. Správca žalára nedohliadal na nič a on mal v rukách všetko, lebo hospodin bol s ním, hospodin kornoval úspechom všetko, čo robil ešte aj v base. Na každom mieste ťa Boh vie pozdihniť. Prečo? Lebo Boh bol s ním? Prečo Boh bol s ním? Lebo neriešil sebe tie hlúposti náboženské. A kde je Boh? A prečo sa mi toto stalo? A kde on mal sen? On neprestal veriť snu. Aj keď nebola nádej, v cisterne mal sen. Preto Boh pozdvihol na Potifárovom dvore. Tu mal sen. Nestrať svoj sen, nech prechádzaš čímkoľvek ťažkým, zdá sa ti, že už diabol pošľapal tvoj život, už nedokážeš veriť v krásne manželstvo, už nedokážeš veriť v krásne, proste, že deti pôjdu za pánom, už nedokážeš veriť, že by tvoja firma mohla skriesiť sa z popola, nedokážeš veriť, no možno nevskriesiť sa z popola, možno ti Boh niečo iné ukáže. Možno keď si potratil jeden sen, Boh ti dá iný sen. Boh má mnoho snov, dobrých snov, vynikajúcich snov. Možno obnoví v tebe ten sen, ktorý bol a možno ti dá krajší sen. Boh je Bohom obnovy, Boh je Bohom nových začiatkov. Nepovedal som, že Boh je Bohom nového začiatku, Boh je Bohom nových začiatkov. Amen. Halelúja. Jeho milosť sa obnovuje každého dňa, každého rána. Juhu. To sa nám žije ľuďom viery, ľuďom milosti. Máme najkrajší život. Ale už ako som sa musel pokoriť a z niektorých vecí som musel prijať odpustenie, keď ubližíš ľuďom, není to ľahké. Pastor, ja sa neviem prečoval, že ty by si ubližil ľuďom. Ty si taký dobrý človek. Veď, netvrdím, že nie, ale... No? Od dobrého, keď ťa dobrý kopne, ešte viac ťa to bolí. Ako... Dobre, no. Idem sa na takého pokorného. Dobre, Ďalej, bol vo vezení hej, a Boh mal cestu vyslobodenia aj z vezenia. Dvom sa sníval sen, hej, pekarovi a aj poharníkovi. On im vyložil sny, jednomu vyložil za tri dní finito a jednom povedal, za tri dní budeš u faraóna, ale keď budeš u faraóna, prosím ťa, prihovor sa za mňa, vysvetlím mu tú celú situáciu. A on hovoril, áno, určite áno. Za chvíľu som tu aj so strážou asi prepustený. Haleluja, začal chváliť pána. Ne, Daniel, Jozef, že ďaká ti, páne, za tú príležitosť, že si so mnou pozdiel, si ma tento výklad sná, proste, fú, je tu vyslobodenie. Chválil pána, nestalo sa nič ten deň, chválil pána ďalšie ráno. A potom čítáš druhú kapitolu. Po dvoch rokoch mal aj faraón sen. A Jozef bol ešte vo vezení. Nestratil nádej, nedovolil diablovi, aby mu kradol sen a odpustil aj tomu, pohárníkovi, pohárníkovi, aj tomu odpustil. Odpustil. Ako vieme, lebo Boh bol s ním. Ako vieme, že Boh bol s ním? Lebo faraón mal sen. Sníval sa mu sen. Sedem suchých klasov prišlo, zožralo sedem krásnych tučných klasov. Sedem suchých kráv prišlo a zožralo sedem krásnych tučných kráv. Nech mám slobodu nevťahovať v brucho a môžem byť sám sebou. To je pozitívne posolstvo dnes. Halelúja. Ale nejdem to preháňať, bo Marek už dostáva chuť na večeru. <laughs> no, ako vieme, že Boh bol s ním, lebo nikto z okultistov, čarodníkov nevedel vysvetliť sen, ale je napísané, že duch Boží dal Jozefovi výklad sna a išiel vo viere. Hovorí, že... A tam ten si spomenul poharník. Fú, nech mi je odpustené, strašne, zabudol som na ňo. Je tu taký človek, čo vie vyložiť sny, faraón, lebo toto, tamto, toto. A počuli sme, že vieš vyložiť sny, hovorí faraón. Nie, že ja viem vyložiť. Boh ma vyklad snou. Boh je so mnou. Boh je. Začal hovoriť slova viery. Áno, dám ti výklad, lebo Boh je so mnou. Bol stále vo viere. Po, po tom, čo mu robili bratia. Po tom, čo mu Jezabelu robila. Hej, skrze potifarku. Po tom, čo mu nedôveroval jeho pán, ktorému tak verne slúžil, ale veril svojej Jezabelke doma. Proste po tom všetkom, čo zažil, že pohárnik mu dal zaslúbenie a ešte aj tak ďalej vykašal sa na ňo, zabudol na ňo. Veď len ľudia. Po dvoch rokoch. Mal sen. No. On to dokázal odpustiť. On dokázal ísť ďalej. Koľko to bolo veci už? skrátim to. Konečné pozdihnutie bolo také, že dal výklad toho sna. A nielenže dal výklad sna, výklad sna bol aký. Bude 6 rokov, 7 rokov žatvy, prosperity, úspechu pre Egypt. Potom prídu chudobné roky, 7 rokov chudoby. A preto nedostal iba výklad, nedostal iba slovo poznania, ale dostal aj slovo múdrosti. A hovorí faraónovi, treba urobiť toto. Treba zaviesť 20% DPH. -čku. Dovtedy to nepoznali. Jozefovi poďakujte. Pri domov povieš, Svetý Jozef. Nie ty otec od môjho pána, teda nie, no, hej, chápeme sa, ale ty Jozef starozmluvný, ti pekne ďakujem. <laughs> nie. No. Žartujem, chápete ma, hej. Než sa budeš doma k Jozefovi modliť, starozmluvnému. No, takže Jozef zavedol 20% DPH, hej. E, hovorí, 20% alebo petinu všetkej úrody treba uložiť. A faraón ho počúval a tak získal moc nad Egyptom. To je zaujímavé. Jaký on bol požehnaním pre faraóna. A, a, e, proste bola v ňom obrovská múdrosť. Boho ho povýšil, bol nie druhý po faraónovi. Formálne bol druhý po faraónovi, Vozil sa na papamobile, nosil zlatú reťaz a on rozhodoval o všetkom v krajine. Je tak? Poznáte príbeh? Skracujem ho. Či mám dlhšie kázať? te tie príbehy. Ty budeš správcom nad môjim domom a tvojim slovom sa bude správať všetok môj ľud. A ďalej môj ľud ja budem len o trón vyššie ako ty. A povedal, ja ťa ustanujem za správcu nad celým Egyptom. Potom faraón si sňal z ruky prsteň a dal ho Jozefovi na ruku, obliekol ho do jemných lanových šiat, okolo hrdla mu dal zlatú reťaz. A dal sa mu voziť na svojom drahom, eh, druhom voze a volať pred ním na kolena. Tak ho ustanovil za správcu nad celým Egyptom. To sa hovorí Abrahamovské požehnanie. A náboženský človek povie, to byl diabel. To nebyl ďábel, to byl Búh. To bylo abrahamovské požehnanie. Amen. Boh pozdvihuje svojich ľudí do pozície, Boh požehnáva, Boh pozdvihuje. Mať veľa peňazí neznamená byť lakomec. Môžeš byť chudobný a byť lakomec. Môžeš byť bohatý a byť štedrý, zdielný, dávať almužny, postaviť nemocnice, podporovať misiu, a tak ďalej a tak ďalej. Nemajú mať diablovi služobníci peniaze, ale boží služobníci. Amen. Musí dojsť k veľkému tranzitu v tejto spoločnosti. Ale niekto musí začať preto veriť. Niekto musí byť prestať ubytý, stredoeurópsky, naboženský uh, a tak ďalej. Takí ľudia postanú niektorí medzi nami, Boh ich dá víziu a my sa spolu s nimi zvezieme. Halelúja bude mať vplyv v tejto spoločnosti, príde prebudenie, bude žatva duši, ovplyvníme spoločnosť, budú prebudenia vo vezeniach. Ja neviem, veľké veci sa budú diať slavné, ktoré sa diali v prebudeniach, snívame sen a nedovolíme, aby nám diabol ukradol sen o prebudení. Nedovolíme, ako spávame v tej piesni, že synovia a céry snívajú sny svojho otca. To sme my, synovia a céry. snívame sny svojho otca. Sen o prebudení. Sen o silnej uzdravujúcej službe. Sen o tom, že vyrastie v nás a v nás všetkých Kristus v plnosti. Národy spoznajú Krista. Jozef bol úspešný a Bocho pozdvihol, lebo sa dostal do božieho plánu a sníval božie sny. On nesníval svoj americký sen, otrnutý od reality. Božej. On bol požehnaný v rámci božieho sna. Nás môžu kritizovať, že, že propagujeme pozitívne myslenie, že učíme ľudí snívať americký sen. Nie. My snívame sen Nového Jeruzalema, nie americký sen, priatelia. Američania sa naučili pozitívnemu mysleniu a viere od nás božích ľudí, lebo tam sa prehnalo prebudenie párkrát Amerikou a Bože slovo vplynilo ich kultúru. Ako naša kultúra je ovplynená stredovekým modlárstvom, americká kultúra je ovplynená biblickým kresťanstvom a židovstvom. Trošku lepší vplyv. O to viac diabol si na nich zgustol, a dali im tam svoje požehnania, ako Hollywood a podobné stoky a Woodstocky a tak ďalej. Celé to môžeme shrnúť v 50. verši nátera, v 41. kapitole, tam, tam je to celé pekne vysvetlené. Skôr, ako sa dostavili roky hladu, narodili sa Jozefovi dvaja synovia, ktorých mu porodila Asená nie toho, Potifara, nie toho ale Potiferu, onského kniaza. A teraz počúva Jozef dal prvorodenému synovi meno Menaše, čo to znamená? Lebo povedal: "Boh mi dal zabudnúť na všetko moje trápenie. Menaše znamená ten, čo mi dáva zabudnúť." Povedal on povedal: "Dám synovi meno Menaše, lebo Boh mi dal zabudnúť na všetko moje trápenie." A potom druhému dal meno Efraim, lebo povedal: "Boh ma učinil plodným v krajine môjho utrpenia. Haleluja." A tu ako dal mena tým dvom synom, naučil nás silné princípy Božie, ako on vedel v tom všetkom obstáť a byť požehnaný aj skrze to všetko, čo mu robil diabol, ako mu diabol chcel skrze zlých a prevratených ľudí ukradnúť sen, ukradnúť požehnanie. Tak, tak, o čo išlo? Menaše. Boh mi dal milosť zabudnúť. Ja ti stále hovorím, že umenie je zabudnúť na to, čo ti urobili druhý, odpustiť im. Odpustil bratom, odpustil Potifarovi, Potifarke, odpustil Poharníkovi, odpustil sebe. Odpustiť, zabudnúť. Amen? Musíš zabudnúť na svoje pády, na svoje zlíhania, na svoju minulosť, prestať sa šprtať sám sebe, zabudnúť, ako ti ublížili druhý, odpustiť druhým. Ľudia niekedy chodia v špirále kresťania roky dokola. Mnoho problémov, poď sa, nepotrebuješ 100 pastoračných rozhovorov, ani jeden. Potrebuješ toto. Odpustiť sebe, odpustiť druhým, prijať odpustenie od Boha a je 90% svoj problém vyriešené. Je tak? Dobre hovorím? Toto skúsu robiť a 90% problémov je preč. E, problémov, ak nie viac. Toto je dookola, hej? Samozrejme, zanechaj hriechy, o ktorých vieš, že sú hriechy, lebo problém sa ťahne za hriechom. Však? Kým nebol hriech, nebolo veľa problémov na zemi. S hriechom prišli problémy. Čiže ak si padol do hriechu, príjmi Bože odpustenie, odpusti sebe, odpusti iným, posvet svoj život a začni budovať život na základe Božieho slova, Božích princípov, dom postavený nie na piesku, ale na pevných základoch. A neplač, koľko domu ti už spadlo, koľko si vybudoval na piesku, aj, aj si dal kameň, no aj nie aj sa nepodarilo, aj nechápem, prečo to spadlo. Aj... No dobre, no tak zas, buď sa motkáš v negativizme, alebo ideš dopredu vo viere. Ne? To je pícha. Niekto si myšli, že to je pokora, že sa hrábka vo svojich pádoch sa so cíti pokorný, joj, aký som ja hriešník koľko som je pokora, joj. Myslím, že to je pokorný, keď ne, nevie veriť v úspech a nevie ísť dopredu. Joj, aký on je pokorný, ako on je chudáčik, si pyšný, si pyšná. Pokorný človek si odpustí, odpustí druhým prima odpustenie od Boha a derie sa dopredu. Lebo vie, že Božia vola to je. Chce ťa Boh požehnať, chce ťa tak extrémne požehnať, nie, že ťa Boh chce, Boh ťa chce extrémne požehnať, aby si bol požehnaním pre druhých ľudí. A ty, keď sa chceš motkať v tvojom malom stredoeurópskom, naboženskom, postkomunistickom životiku, šedom, tak si obyčajný sebec. Ja ťa dnes volám k pokaniu z tohto naboženského stredoeurópskeho sebectva a začne žiť život s veľkým Ž. Krásny život, ktorý je pre tebou. Amen. Amen. A potom druhé tajomstvo, lebo Boh ma učinil plodným, požehnaným v krajine môjho utrpenia. To je to, čo sme čali na začiatku, že vytrvalosť, že prešiel, že mnohokrát mu diabol chcel ukradnúť cen. Cez aké veci prešiel? A tým, že odpustil, dokázali ísť ďalej. A aj v tom utrpení, aj na tej púšti vyrastol figovník, povedzme to biblickou rečou. Hej. Proste Niekto neprejde až tak veľkým utrpením a veľkými pádmi, ani ubližením veľkým od druhých ľudí, ani on nevyšparať nejaké až veľké zlé veci. Proste nejaké zakolísania zažije, úplne ho to vykivé a zostane paralizovaný. A niekto zažije brutálne valcovačky, on brutálne ubliží ďalším ľuďom, ale pokorí sa, pokorí sa, pokorí sa. Dokáže prijať odpustenie od Boha. Povedal som, že pokorí sa dokáže prijať odpustenie od Boha, milosť a ide s radosťou ďalej, lebo bol na shromaždení, tam pozbudili jeho nádej, pozbudili jeho vieru a rozhodol sa spolupracovať s Bohom a s jeho slovom. A preto Boh je s ním, lebo verí Bohu. Ak veríš, že Boh je s tebou, Boh je s tebou. Keď pochybuješ o tom, že Boh je s tebou, je s tebou, ale ty nemáš z toho užitok. A ako keby s tebou nebol, hoci je s tebou, lebo, ale nikdy ťa neopustím, nikdy sa nezanechám. Aj keď tomu neveríš, ja ťa nezanechám, ale nebudeš mať z toho užitok nebudeš môcť byť vedený Duchom Svetým a tak ďalej a tak ďalej. A není problém v Bohu. A sa mi povedia, že vo mne je len problém. No, víš, no, tak. Tak ja ho neviem, no. Nech ťa niekto iný skúsi povzbudiť, no. A čím skončíme? Potom poznáte celý ten príbeh, hej, ako to skončilo. Nakoniec, dajte mi ešte 10 minút, Dajte mi ešte 10 minút. Hej, kazateľský 10 minút. čo znamená, keď pastor povie, že za chvíľu končí svoje kazanie? Vôbec nič. Nie, nie, nie. Znamená to, že za chvíľu končí. Hej. Ale jeden deň u pána je dobrý. Takže. Ale tak čo by ste v nedelu večer robili? Čo? Jedli zasa len. Jedli, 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 jedli. Aj v nebi sa bude dať jesť, neboj sa. No dobre, pokračujeme. Čo? Už si teraz stratil dve minúty, veď hovor! Kľud. Šalom. Šalom. Povedz šalom, bratové. Šalom. Relax. Peace to you. Na, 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 na. No, takú písem poznáte? To len čo ste dlho kresťania. Dí, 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 dí. O kom kažeme? O Ježišovi. Vážne? To je ďalších 10 minút, lebo ste zle odpovedali, ja musím vám to vysvetliť. Ježiš povedal, že všetky písma sú o mne. Vieš, že aj toto je o Ježišovi? Vieš, že aj toto je o Ježišovi? To ti poviem ako bonus na koniec za tých ďalších 10 minút. Si si to vyžiadal. Ak to ujde domov, nech ujde. No a čo? Veď to vždy bolo tak, hej. Niektorí ušli, niektorí ostali a posledný 10 minút bolo najväčšie vyliate. No dobre. Uh, len zase to nebudem na internet, bo sa budem hambiť, že kažem dve hodiny zasa. No. Dobre. Uh, povedz bratu, v Michalovciach sme niekedy stále tak dlho kazali. Čak? Dve a pol hodiny. Som čo bratom povedal? Ja som z Mikuláša prišiel, cestoval som dve a pol hodiny, aby som vám pol hodinu ukázal. Nie. Aby si mal hovaral, že že, že, že nemám inšpiráciu, že nemám čo povedať. Ale mám. No dobre, Jozef, ako to celé dopadlo? Hovorí bratom nakoniec. Nakoniec bol hlad v celej krajine a prišli bratia, prišli bratia, lebo bol hlad do Egypta. A Jozefa hneď nespoznali. A nejdem celý ten príbeh prerozprávať, bo to je ešte strašne dlho, môžete si vám dočítať. Jozef sa im nedal spoznať, museli sa vrátiť ešte pre najmladšieho brata a tak ďalej, nejdem celý príbeh hovoriť, ale skončilo to tak, že nakoniec sa im dal Jozef poznať. Plakali, padli si do náručia, zmierili sa. Prečo sa mohli zmieriť? Lebo on im predtým odpustil. Ale nielenže sa zmierili, ale on zachránil celý Egypt a zachránil aj svojich bratov, svojho otca, padli mu okolo krku, klaňali sa mu tam, správcovi celého Egypta a naplnil sa sen, že aj hviezdy, aj slnko, aj jeden a svies, aj snopy klaňali sa mu. A to nešlo o to, že konečne si pomasírovali o Zevego, konečne sa mi klaňali. To nešlo o to. To bol sen od Boha. Nie to klaňanie. Vieš, niekedy zle pochopíme sen. Sen nebol to, ako sa bratia zlákli, že oni boli zastrašení, teraz my sa mu budeme kláňať, to teda nie. Nie, nie, tam nešlo o to. O, on videl ten koniec, že sa mu kláňali, ale prečo? Lebo on ich zachránil. A preto sa mu kláňali, lebo bol prototypom a prvým obrazom Ježiša Krista, lebo všetky písma sú o ňom. A Jozef je pred obrazom Krista, k tomu ešte prídeme. A e, kláňali sa mu bratia a zachránil najprv Egypt. Všetky národy tam je napísané v tehdajšie. A nakoniec aj svojich bratov Izrael. A to je obrovské svoje Ježišovi. A on hovorí, to, čo vy ste mi... Keď potom otec zomrel, ktorý s nimi prišiel do Egypta, oni sa zlákli, že keď otec zomrel, že teraz im to všetko zrátá, Jozef. Ale e, nezrátal im to. On hovorí, vy ste mi chceli zle, ale to, čo vy ste mi chceli na zle, Boh obratil na dobré, na požehnanie a použil si to. Boh je dobrý, bratia. Odpustil bratom, zmierili sa, zachránil celý svet, celý Egypt a zachránil aj zvyšok Izraela. Aké je to protsť svoje Ježišovi? A tým skončím. Lebo Ježiš povedal: Celé písma sú mne. Je to príbeh o Jozefovi, ale je to aj prorocké. Tá história Izraela je prorocká, hovorí o Ježišovi. V čom je tu Ježišovi? Ježišovi? Nie Ježišovi. Otec mal milovaného syna. Milovaného syna, ktorého miloval. Ktorého poslal, aby bol záchranou, a prišiel na túto zem a mal sen zachrániť Izrael a zachrániť celý svet. Ale, bratia, keď počuli, že On je ten, ktorý je zachrániť celý svet, Židia, bratia, začali žiarliť. Začali ho nenávidieť. Nenávideli ho tak, že strhli z neho rúcho, ktoré malo dcá hodili ho do cisterny dravej zvery, to znamená, že Ježiš trpel na kríži, že bol hodený do hrobu, do pekla, do šeolu, trpel a povedal, odpustím oče, lebo nevedia, čo činia. Bol predaný za striebro svojimi bratmi. Bolo z neho vstrhnuté rucho, lebo bratia na ňo žiarlili. A nakoniec stal sa zachrancom on tam hovorí zachrancom a živiteľom celého vtedajšieho sveta a nakoniec Izraela. A presne to sa stalo. Ježiš zachránil, najprv pohanský svet prijal Evangelium, Židia odmietli najprv Evangelium, boli zatvrdení, ale v posledných časoch aj oni prídu, aj s nimi sa brat zmierí, Veľký brat, haleluja, nie Veľký brat, ale Najvyšší brat, aj s nimi sa zmierí ich brat. A nepostará sa len o národy, o Egypt, o tento svet. A nebude len kráľom sveta, kráľom národov, ale bude kráľom Izraela a zachráni aj zvyšok Izraela. Amen. A on je predobrazom Mesiaša. On je predobrazom záchrancu. On je predobrazom Mesiaša. Amen. Je to o ňom. Amen. A Jozef svojim životom prorokoval o Mesiášovi. Ak si tu dnes a nie si zmierený s Bohom, možno si nerozumel, sú ľudia, ktorí nadávajú na sektu, nadávajú na církev, nadávajú na všetko a my musíme byť takí, ako bol Jozef, ako bol Ježiš. My musíme byť takí, že odpúšťame, odpúšťame a ideme ďalej, a ideme ďalej cez utrpenie. A Ježiš cez to odpustenie a cez to utrpenie, ktoré niesol, priniesol záchranu, lebo sa nevzdal a išiel ďalej. Nevzdal sa, cez všetko, čo prešiel, prešiel, prešiel výťazne, prešiel výťazne aj cez smrť a išiel ďalej. Neprestal, nenechal si ukradnúť sen, ani na kríži, ani v pekle. Išiel, išiel a naplnil Boží plán. A takýto buďme aj my.